Ahojte. Musíme pušnúť Piper na 750. A potom Maisie. Áno, a potom pôjdeme z Maisie na rank 30. Nie je pravdu. Nechcec. Mommy style rum thing, pumping up the bass. You right, yeah, cool, make a fire blaze. Pull up my selector, hold tight. Pull up my selector, hold tight. We mash up the place. Videl si, ako som to zachránil? Hej, no, ani nie. No, dosť akože šiel ako spaliť ako... Ja som videl iba, ako strieľala Maisie tú ultimát, ty sa vyhol. No, nevšimol. To ako máš to? Neviem, ja ťa pomstím, neboj sa. Ha. Wow. Dobre, tak detálne na túto hru máme tu dve piperky. Chod doprava a idem do... OK. Ty kokos, ty si profesionál. No, neviem. Ja som si myslel, že si horší. No. Si mu vyžral. Dobre, mám ultinu. Pozor, je tam Feng s účkom, nešiel by som tam. Necho tam. Nie, tam išli hore. Nie, je tam. Ale on ešte príde. Zajtra. Pull up my selector, hold tight. No, oni majú obidvaja málo HP. Poď, gadget! Čo mám dotíka? Videl? A Piper, no. Ale ja som lepší. Teraz sa ukáže, že kto je najlepšia Piper. Počkaj, ja idem kočiť. To si robíš randu, tam bol ten dog? To si... Nie. Win streak. Mám účko. Ja som tam zabil takoho. Mám účko, konečne. Ja som zabil Gale'a, ty... Nie je tu niekto? Je. Mám prvý kill. Nemám. To si robíš srandu. Nechod za ním. Kokos. No ty tu robíš. To ako ťa trafí? No, videl si?
Videl, ja ti to ukážem. No ukáž. To bol hacker. To hacker. Ja ti to... No. Skoč na ňu a ja tam rozbijem. 3, skoč. A nie, na ňu. Si tam. No ale to nedám. To dáš. Pozri. Oh, let's go. A všetko som zachránil ja. Not slowing down anymore. Nie. Zobral som. A ja. 3, 4. Ty máš asi pomalý internet. Pomoc, som mŕtvy. To si robíš srandu. Teraz sme získali plus 7. Ten aim. Poď tu, Maxu. To fakt. To si robíš srandu. My sme tretí ešte. 30 sekúnd do vybitia mobilu. Čo? 2,000 years later. No. Dobre, ja už musím ísť, fakt. No dobre, som veľmi rád, že sme získali asi 20 trofejí. No takže sa tu lúčiš, hej? Zatiaľ, dobre. Ja dám tu takú scénku, že druhý deň. Žiadny druhý deň nebol, pretože som sa musel učiť do školy. A tak tedy to dal bezo mňa, dali na 25 rank. No a na druhý deň sa z najlepšej mapy pre Piper stala tá najhoršia mapa pre Piper. Takže v ďalšom videu dáme 30 rank na Maisie a Piper. Určite daj like, odber a pusti si nejaké iné video z tohto kanála.